OK, čaute priateľe, moje meno je Asko a vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku a tentokrát vás vítam z tejto miestnosti, čo ma extrémne teší, pretože by som možno chcel viac zapojiť aj takéhoto konceptu, nielen ochutnávky, akože budú aj ochutnávky, veľa ochutnávok, ale takýto koncept by som tu stále chcel pridávať, takže môžete mi napísať do komentáru, že či chcete viac takýchto videí alebo nie. A dnes si spravíme taký menší kvíz, ale bude to kvíz zase o McDonalde, pretože našiel som taký fajnový článok, v ktorom vlastne zistíme, že ako dobre poznáme McDonald, takže som zvedavý, že ako bude dôveryhodný tento quiz a ja si myslím, že poďme rovno na to, není čas strátiť čas. Máme tu hneď prvú otázku a tam sa píše, je bežne v nabídce McCafe borúvkový cheesecake? Hneď češkovia sa teraz budú na mňa zabávať, lebo celý tento quiz je vlastne po česky, takže budete sa spiať aj češtine. A či tam je tento borúvkový cheesecake? Veľmi McCafe nemám nejako prekuknutý, ešte čo tam všetko presne je, ale myslím si, že borúvkový cheesecake tam je stále v nabídce. OK, takže hneď prvá odpoveď a hneď zlá odpoveď. Ja som si bol takmer istý, že borúvkový cheesecake tam je stále. Ešte máme čo dopilovať. Myslím si, že v McCafe ešte stále mám čo objavovať, lebo tam som nebol skoro vôbec. Kolik nuggetiek je ve veľkém packu? Keď som jedol 50 nuggetiek, tak som si kúpil 2 packy po 20 a jeden pack po 9, s tým, že mi Paty dala ešte jednu nuggetku, takže veľký pack je určite 20. OK, absolutely easy. Je v Big Macu okúrka. Pokiaľ dobre viem, tak v Big Macu myslím si, že je tam uhorka. Myslím si, že hej, dám, že áno. OK. A ak sa nemýlim, tak práve ten mím, že bez uhorky vznikol, tuším, že v Big Macu. Jaké meso je v McRoyal? Ach, bože, to je úplne ľahká otázka, ty kokos, však jaké meso by tam iné bolo? Samozrejme, že tam je hoviezí. To by aj amatér vedel. Jak sa zmenuje detské menu? What the fuck? To je jaké easy? Kids menu, celkom zaujímavý názov, ale určite to není, alebo Happy Meal. O tom sa nemusím ani baviť. To je úplne jednoduché, Happy Meal, úplne easy. S jakou polevou si mimo iné môžete objednať zmrzlinu z McSandy? Voď, takú zmrzlinu ani neviem, že tam majú. Zmrzliny tiež nemám veľmi opozerané, pretože nikdy som nerobil recenziu na zmrzliny. Proste není jak, musel by som to točiť priamo v McDonalde. Vanilkovou alebo karamelovou? Tak typujem, že karamelovou. OK, vidíš? Celkom dobre poznám aj tak McDonald, pretože som dobre dal karamelovú. O co je proti klasickému milkshakeu obohacen shake deluxe? Tak to neviem. Vôbec neviem. Kousky čokolády alebo šlehačku? Klasickou milkshakeu tuším, že nie sú čokolády. O kúsky čokolády. Šlehačka tam tuším, že je v každom milkshakeu. Ak sa mýlim, tak som fakt debil. Fakt som debil. Och môj bože. Takže o šlehačku. Shake deluxe je deluxe nejaký fajnový milkshake. A je obohatený iba o šláčku. Myslel by som si, že to bude obohatené o niečo viac ako šláčku, teda keď to je deluxe. Som trošku sklamaný teda z tohto. Co je to McDrive? Akože, fakt, niektoré otázky sú úplne primitívne. Až debilné by som povedal. Ale zase niektoré otázky sú fakt, že chytáky. Možno niektoré otázky viete odpovedať aj vy a hovoríte si, že ty kokos, aký si idiot, kámo, veď to si tam mala hneď vedieť. Okienko, kde vás obslúži zatím, čo sedíte v aute. Burger s hoviezím slaninou a dvojitým sýrom. McDrive je burger s hoviezím slaninou a dvojitým sýrem. Čvot. Okienko, kde vás obslúži, zatím to sedíte v aute. To bolo celkom jednoduché. Je možné dať si k veľkému menu veľký shake? V McDonalde je možné takmer všetko. Myslím si, že áno, za príplatek 10 kč. No a jaká omáčka je v chicken burgeru? Chicken burger, to je klasický burger s kuracím mesom, ale nemyslím si, že tam je sladká chili, alebo že by tam bola sladká chili. Ja si myslím, že tam je klasická majonéza. Myslím, že tam je majonéza, sladká chili tam asi nie je. Ja som fakt debilný. Fakt tam je sladká chili, aj keď to furt čítam, nejak sa mi to nedostaje do hlavy, ale že tam je sladká chili, tak to som fakt netušil. OK, ďalšia otázka. Jak sa jmenuje zmrzlina, ve ktoré mohou byť mini lentilky? McSandy alebo McFlurry? McFlurry je extrémne známa zmrzlina, takže určite to bude McFlurry. Aj keď som McFlurry ešte nemal, mala to iba moja sestra, keď sme boli spolu v McDonalde. McFlurry, 100% McFlurry. Ďalšia otázka. Jak sa jmenují kavárny od McDonald's? McCoffee alebo McCafe? Toto viem na 100%, určite každý z vás tiež vie. Je to proste McCafe. Je v hamburgeru kečup? Hej? Mne sa zdá, že tam je kečup. Akože, ak túto odpoveď tiež fakt poserem, ako aj v chicken burgeri, tak ja sa fakt asi odstrelím normálne. Ja si myslím, že tam je kečup. Je tam kečup. Musí tam byť kečup. Oko,
Táto otázka mi práve zachránila moju kariéru food review, takže... Kolik stojí malé menu s Big Macem? Ale to je v českých korunách, ja neviem. Možno eurá by som skôr vedel ako koruny. 109 korún. 109 korún je 4,33. 99 korún je 3,54. Malé menu s Big Macem. Ja si myslím, že to môže byť 3,54. Ja dám 89. Yes, milé jeden. To som dobre dal. Akože hej, je to proste malé menu, takže to nemôže byť také drahé. Jaký milkshake není bežné v nabídce? Jahodový alebo banánový? Myslím, že jahodový je úplne bežne v nabídce, takže si myslím, že to bude banánový. Banánový, ale banánový môže byť fajn, ja mám strašne rád banány. V kolikátych letech bratři McDonaldovi otevřeli první pobočku? Ve 40 letech, ve 60 letech. 60. roky mi prídu celkom skoro. Viem, že McDonald je strašne dlho, ale že extrémne dlho. Takže si myslím, že ve 40 letech. OK, to som dal správne. Kde byl první McDonald z Českej republiky? To mám odkiaľ vedieť. Ešte keby mi poviete, že na Slovensku, tak poviem asi, že v Bratislave typujem. Ale v Českej republike, v Brne, na námestí Svobody, alebo v Praze na Vodičkovie ulici. Keďže je Praha hlavné mesto, typujem, že to bolo asi v Prahe, pretože to je aj najväčšie mesto. Typujem teda, že by tam boli asi najväčšie tržby. Takže myslím si, že v Praze. OK, to bolo celkom ľahké na domyslenie si. Aj Bratislava bola tuším, že prvá, kde bol na Slovensku. Je možné objednať si v McDonald's Pepsi-Colu? Pepsi-Colu tuším, že nie. Myslím si, že nie. Pepsi-Cola je v Burger Kingu? Neviem, či tam je Pepsi. Myslím, že tam Pepsi nie je. Ne. No, OK. Zahrňuje bežné snídaňové menu wrap s vajíčkem a slaninou? No myslím si, že v raňajkovom menu nie je vôbec wrap. Nie je tam žiadny wrap. Dám, že ne. OK. Celkom sa mi vede. Dúfam, že na konci bude aj nejaké vyhodnotenie. To by som bol fakt sklamaný. Keď nie, tak mi to počítajte a potom mi dajte výsledok. Jak sa menoval první maskot? Ronald McDonald alebo Freddy McDonald? Neviem prečo, to Ronald sa mi zdá také viac povedomejšie. Tuším, že Freddy to nebol. Tuším, že Ronald McDonald bol ten clown. Ronald McDonald. Jaký sír je ve väčšine burgerech? Tavený sírový výrobek s ementálem alebo tavený sír typu cheddar? Mne sa dá, že všeobecne častokrát sa dáva do burgerov cheddar. OK. Cheddar je taký dosť taký sír, ktorý sa dáva fakt, že veľa, do veľa burgerov. Kolik váži Big Tasty Bacon? 149 gramov alebo 349 gramov? Fakt neviem. Keď je Big Tasty Bacon, tak si myslím, že by mohol mať 349 gramov. OK, to som dobre celkom odhadol. 349 gramový burger, to je celkom dosti koko. Detské menu kromne jídla obsahuje omalovánky alebo hračku? Však to je jasné. Samozrejme hračky. Do kolik hodín platí snídaňová nabídka? To je úplne jednoduché. Viem, že keď som točil 24 hodín, kde som jedol iba McDonald's, tak som išiel na raňajky a som to tesne stihol na 10.30, takže 10.30. To bolo úplne jednoduché. Kolik stojí veľké hranolky? Zase. 45 korún alebo 55 korún? To je v Česku. České koruny, ja fakt neviem. Nejdem si to ani prepočítavať, idem si fakt iba tipnúť. Myslím si, ale že keď to sú veľké hranolky, tak to bude 55. Nabízi McDonald's i bezlepkové menu? Takže, tu vás zastavím. Nie je tam konkretizované, že ktorý McDonald's. Viem, že na Slovensku nie je bezlepkové menu, ale viem, že v Rakúsku určite je bezlepkové menu. Tipujem, že je tam väčšia ponuka ako na Slovensku, takže tipujem, že bezlepkové menu v Česku je, lebo aj v Rakúsku je. Iba Slovensko je zaostalé, fakt, lebo aj tie novinky na Slovensku prichádzajú veľmi pomaly. Takže myslím si, že tam je. OK. Kebyže som nebol predtým v Rakúsku, tak by som nevedel, že vôbec nejaké bezlepkové menu je. Tak mi vlastne napadlo, že ak chcete ochutnávku bezlepkového menu, môžete mi napísať OK, bezlepek. Bezlepek. Jaký známy salát je možné si v McDonalde dať? Cézar alebo koleslaw? Viem, že Cézar mi vôbec nechutil. Koleslaw mi chutil, ten je v KFCčku, ale v McDonalde je Cézar. Jednoduché. Jak veľký je stredný nápoj? Malý je 0,3 a stredný je 0,4 a veľký je 0,5, takže 0,4. Niečo sa na mňa nalepilo počas týchto ochutnávok, takže aspoň niečo, keď už neviem, že aká omáčka je v chicken burgeri. Kolik stojí cheeseburger? 29 korún alebo 20 korún? A cheeseburger je lacný burger. Myslím si, že to bude 29. Koľko je 29 centov, pozrieme teraz presne. 29 korún je euro 15, takže vlastne iba o 5 centov je lacnejší cheeseburger v Česku. Je možné si v McDonald's objednať pivo? Mne sa zdá, že áno a tuším, že tam je Heineken. Asi Heineken, ale nie som si vôbec istý. Toto bude fakt tip.
OK, už, ja celkom dobre poznám ten McDonald's, musíte uznať, že dobre poznám McDonald's. Kdy prišiel McDonald's do Česka? Toto sú také otázky z histórie na mňa, že ja nemám šajnu. Skôr si myslím, že 1975. Prosím, fakt, držím si takto palce. To je halos, myslel som, že tam je už oveľa dlhšie. Jaké meso je ve wrapech? Wrapy z McDonald's mám veľmi rád. Kužecí. Jaká omáčka není bežne nabídce v McDonald's? Jogurtovo, bylinková alebo curry? Myslím, že curry je úplne taká klasická omáčka. A takže si myslím, že jogurtovo, bylinková. OK, som extrémne rád, že zatiaľ mi to celkom vychádza. Legendárny Big Mac letos oslávil výročí. Jaké? Viem, že Big Mac je strašne dlho. Viem, že bola reklama o tom, že Big Mac sa nezmenil, odkedy ho akože prvýkrát vymysleli, tak sa odtedy nezmenil až doteraz a furt je rovnaký. 35 rokov to je veľmi málo. Veľmi málo. Takže ja si myslím, že 50. narozený. OK, pamätám si takéto reklamičky celkom, čo bežne iba tak uvidím. Počkaj, what? Prečo to je napísané Big Mac? Očko. Toto má znamenáť Big Mac. Jak sa jmenuje najznámejší snídaňový sandvič? Toto idem na istotu, určite každý z vás dobre vie, že to je McMuffin, takže poslednú otázku určite dám správne, McMuffin. OK, máme tu vyhodnotiť kvíz, som mega zvedavý. Váš výsledek je 86% bodov. Tak tohle je pecka, vy víte o McDonald's snad úplne všechno. Gratulujeme ke skvelému výsledku. Odpovedali ste stejne ako 3,7% a lépe než 86% ľudí. Ej, som rád, že som to tak dobre zvládol. Myslím si, že to ochutnávky za niečo stáli a že som sa volačo teda naučil. Možno ste sa naučili volačo aj vy. 86% bodov je extrémne dobre, si myslím. A ja si myslím, že to je bol teda všetko na toto videjko. Môžete mi napísať do komentáru, či chcete viac takýchto videí alebo nie. A to je bol teda všetko na toto videjko pre teba, tak sa teda majte. A čaute.